Aj tu už máme otvorené dvere. Keď objavíš takú, že zabudnutú továreň. Našli sme tam nejaké poklady. A trilión vecí. Dnes nám prišli vzorky od Cliklab. Svietlo, co na zvuk. Čo povieš? Zerajú dosť dobre. Možno capneme anketku ešte, že čo povedia ľudia. Ďalší týždeň, ďalší Red Bull, ako vidíte za nami to extrémne odsýpa, maká sa tu a aj práve vďaka Red Bullu, takže ďakujeme ešte raz. Práve ideme do keramiky Sovku pozrieť kachličky do kúpeľne, rozhodli sme sa, že ich použijeme len v sprchovom kúte. Pozeráme hlavne takéto maloformátové biele kachličky, ktoré by ladili aj k podlahe, ktorá bude taká imitácia travertínu. A pán nám ukázal aj nejaké kartáčované batérie do sprchy a na umývadlo. Inak dnes je podľa mňa presne mesiac od začiatku prvých stavebných prác. Teda podľa mňa, že celkom bomba. Už tu stojí nejaké prvé steny. Už máme naťahanú prípravu na vodu. Záchod ešte stále zaplachtovaný. Kokos, no, akože... Čo vravíš na finál stenu? Naposledy, keď sme tu boli, tak ešte sa dalo cez ňu chodiť a dnes už... To nedá chodiť. Je 11:30. Tak o 11:30 nám bude svietiť asi niekde na chladničke. Takže v sobotu ráno, keď si pospíme a budeme brančovať, tak nám to bude takéto pekné svietiť svetlo na kuchynskú linku. Tuto na tej pracovnej doske bude všade svetlo. Tu bude tá kamenná dlažba, čo sme si vymysleli, takže sme to potrebovali v tejto časti ešte trošku znížiť a teda asi sa to nejak celé ešte bude vyrovnávať a tak, ale... Ešte sem pôjde izolácia, ešte pôjde podlahové kúrenie pod kamennú dlažbu, takže ešte sa to zdvihne celé a vlastne tam bude tá vinylová podlaha, ktorú sme vyberali veľmi dlho a náročne. A tu bude vlastne ešte ostrovček a sedenie za ním, takže tam bude dlažba. Tu je pracovňa a vlastne, no ako keby, že tam, kde bola kúpeľňa, tak už je to konečne rozdelené, že vlastne sa to rozdelilo na, povedzme, že na polovicu. A toto bude naša pracovňa. To sme si ukazovali, že úplne v prvom videu. Tu budeme takto sedieť a pracovať. No a teraz sa nachádzam v budúcej kúpeľni, ktorá už má svoje steny a jasné ohraničenie. Tu v tomto výklenku bude sprchový kút a v tomto výklenku bude taká tá nika, také okienko na šampóny a tak. A tu sme vlastne na druhej strane tej steny v pracovne. Áno. Tu niekde. Za týmto krásnym závesom bude ešte práčka so sušičkou a záchod a celá taká drevená stena od verasov, aby to aj vyzeralo, aby tam bol aj úložný priestor. Ale vysoké to je cool, nie? Trošku to bude ešte znížené, lebo tam bude vlastne jedno odsávanie v sprche a druhý ventilátor tam niekde a tretí bude priamo v záchodovej mise, aby všetko, čo tam bude, sa vycuclo. Tým pádom tuto trošku znížime ten strop, ale vlastne tá výška bude stále 2,80. Ja by som chcela ukázať, ten plachta to tak zmenšuje, vieš? No plachta to zmenšuje, lebo tu za nami, pozri, to odhrniem, tak tu je ešte, že mega veľa miesta. Teraz na tom videu to vyzerá, že končíme za plachtou, ale my za plachtou len začíname. Tu budeme mať posteľ. Steny sú dané. Posteľ sme hľadali, vyberali, riešili, špekulovali. Nakoniec bude asi na mieru od Veraso tiež. Čo sme ani nejako si nespojili, že by vedeli robiť, alebo že by robili aj nábytok akože typu čalunené, že postele a tak. Takže teraz sme tak v procese vyberania, že akú posteľ, ako by mala vyzerať, aký dizajn, pretože nás limituje troška priestor, takže musíme... A ešte čo nás limituje? Budget nás limituje, ale nemôže byť široká príliš, nemôže byť aj to čelo veľmi široké, hlboké, aby sme sa zmestili vlastne k tejto priečke, ktorá tu bude stať do šatníka. Toto je gaučík, ktorý už sme tu raz zameriavali. Ešte je trošku odsedený od steny, ale vidíte, lebo on by mal končiť trošku ďalej, ale nedá sa to úplne tak. Vlastne takto ešte pôjde bližšie k oknu. A vidíš, a tu to končí na podlahe, že tu bude dlažba, ešte tam bude kúsok vinilu a tu bude gauč. No a naposledy sme tu mali ešte takú dilemu, že jak vycentrovať telku, či na stred steny, alebo na stred podľa gauča. Akože obývacej časti. Tak. Lebo tá stena zasahuje až vlastne
sem, kde už je ako keby, že ostrovček. Tým pádom tá stena je ako keby trošku ešte do kuchyne. Áno. Akurát ti Filip Hrnko poslal, ako pozerajú náš vlog. Naše video. Ježišňo. Sme sa ocitli v časovej slučke. Teraz vlastne, keď budú toto video kúkať, by ti mal poslať znovu takú fotku. OK. Kúpili sme zatiaľ takúto jednu lištu v Hornbachu, pretože tie, čo sme našli, stoja extrémnu raketu. Takže sme zobrali takúto basic. Ideme skúsiť z nej trošku odrezať a priložíme si to k tým drahším lištám a možno to skúsime trošku takto vykombinovať, nakombinovať, namodelovať a uvidíme, či by to fungovalo. Toto je jeden z dôvodov, prečo si ten byt neprerábame úplne sami. Lebo... Možno by som mala natočiť hneď z teba ako tú dosku. Lebo mám iba tento nožík. Vodný lúč Jolly Hrana, hej, čistý rez, páči sa. No tak, toto všetko takáto. Stále hľadáme a pozeráme tie okrasné lišty, ktoré chceme na steny. A riešime rôzne kombinácie a dostali sme super tip od nášho vedúceho stavby na jedného pána v Stupave, ktorý má firmu Štuka. Keď si dáte do Google Štuka, možno vám nájde šťuku. A nemajú Instagram, nemajú Facebook, nemajú nič, takže sa tam ideme pozrieť osobne, pretože je to taká poctivejšia robota, sú to sádrové odliadky, tých líšt a rozet a tých okrasných vecí. A ideme sa pozrieť, že čo tam nájdeme a že či to bude možno naše riešenie. My už ideme zo Stupavy. Našli sme tam nejaké poklady. Našli sme tam podľa mňa, že absolútne poklady. Vyzeralo to, jak keď objavíš takú, že zabudnutú továreň na niečo. No. A sklady, kde sú veci, ktoré sa kedysi vyrábali a už sa nikdy nepredali, tak presne tak to vyzeralo. Že sme sa tam len tak hrábali v krabiciach, že no tu je toto a bolo tam, že 4 krabice toho istého a trilión vecí. Akože obrovský sklad, kopa miestností, chvíľu som bola aj stratená, že kde nás to bere pán. Všetko nám poukazoval, našli sme tam, že krásne veci, sú to sádrové odliadky, všetko robia ručne, ukazoval nám, kde to tam robia, ako to robia. Aspoň sme si naživo popozerali, že možno, že aj nejaké veľkosti. Pri tých rozetách my sme si naťukávali na internete možno až nejaké, že 70 cm a to, keď sme videli naživo, no tak to by sme mohli akože zariadovať palác. A my sa pánovi budeme musieť ozvať, aby nám to nacenil. Akože super objav, odporúčame. Ešte sme boli pozrieť aj umývadlá a drezy vlastne do kuchyne aj s tou batériou, ale čo je dôležité, tak dnes nám prišli vzorky od ClickLab, kde sme si vybrali zásuvky a vypínače, čiže z týchto vzoriek si vyberieme už konkrétne farby, čo sa nám budú najviac hodiť a z tých vyskladáme všetky zásuvky a vypínače v byte. Svietlo, to má zvuk. To je dobrý claim. Čo povieš? Dosť dobre to vyzerá, že? A tu sú aj nejaké krytky k tomu. Aha, to sú asi, že aké ďalšie vedia byť. A toto sú vlastne také, až tomu rozumiem. Takže máš stredový a bočný. A rôzne farby, ale my sme si tieto 4 predvolili, že sa nám páčila táto hnedá. Toto je úplne biela, toto je čierna a toto je taká krémová. Oproti tej bielej vidno, že nie je biela. Sú krásne. Najprv mne tieto dve. Ja keď som aj videla včera obrazok vašej obývačky, tak najprv mi prišli tieto. Toto je kaštanovo hnedá, potom toto je kachlová zelená, svietle šedá, blankitne modrá, starorúžová. Welcome to... Máme dvere. Pracovňa. Alebo máme otvor na dvere.
Už to nie je len, že otvor, už je to otvor na dvere, pretože už máme hore sadrokartón, tu máme sadrokartón, takže tie dvere sa fajnovo zosunú. Aj tu už máme otvor na dvere. Vypínač číslo 1, krémový, ale tu bude vypínač číslo 2, čierny, lebo bude tmavá tá izba. Ale môžeme ísť vedľa, kde je viac svetla. Ono to je biele, len je taká béžová. Béž. Vyzerajú dosť dobre. Ešte ti len chcem ukázať, že ten snehovo-biely v porovnaní, že ten bežový vyzerá podľa mňa dosť dobre. Sú pri sebe. Nech to je také trošku, že teplejšie. Nech to nie je také, že však ani steny nebudú snehovo-biele. Tuto máme viacej také funky farby. Pastelové. Oh yeah. Pastelové farby. Je tam sivá, je tam modrá a starorúžová. Zelená. Tu sú biela a krémová. A ešte táto čierna. Možno capneme anketku ešte, že čo povedia ľudia. K tejto omietke lepšia bežová. A nie, lepšia je tá bežová.